Keď som mal prvú brigádu a skenoval som dokumenty, a po tej brigáde, kde som skenoval tie dokumenty, tak som si okrem teda tej nejakej spotreby na volajme to McDonald a zmrzlina, hej, keď som mal 18-19, hej, lebo to sme všetci chodili na McDonald a zmrzlinu. Tak mi zostalo, že 300 €. Som mal proste, že otvorenú jednu kartu na prehliadači som mal proste, že Bitcoin, hej, a cena Bitcoinu, tam bolo 300 €. A druhá strana bola proste, že výlet do Nemecka. A tak som rozmýšľal, že teda, že čo, že kúpiť ten Bitcoin, alebo proste pojem proste do Berlína a tam je to techno. Nakoniec som spravil toho rozhodnutie, že som išiel na to techno, hej. A akože... Drahé techno. Čokoľvek, čo by si kúpil pred 10 rokmi a dávalo aspoň trochu zmysel a investoval si do toho, tak dneska by si mal niekoľko násobok, hej.